Tomáš Kamenár. Veľká cesna. Je v kuchyni. Ó, to je portové víno. To si dáme. Ako doma. Uden omletu, papriku, aj majoránku. Mám boost. Mám boost. Strašne ti to tam horí, čo to tam horí? Nie. Tak urob to ty, ale čo mám urobiť? No, polož to. Kde halobal? Tam, ty si. Kde halobal? Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.